dávnych časoch, o ktorých sme len čítali. Niektorí anjeli zvodne na ženy hľadeli, potom hmotnú podobu anjeli na seba zobrali. Ženy zo zeme za manželky si vzali. Ženy potom deti mali, čo nefilim sa volali. Silné boli, obrovské, ale drze a zle nám robili. Jehova videl, čo na zemi anjeli zbúrení spravili. Aj drzých nefilim, čo teror a násilie u nás riadili. Jehova rozhodol sa, že treba toto všetko upratať. Zvratenú DNA od ľudskej treba vypratať. Všetkých Herkulov a nefelim zničiť musí, lebo ničia nás a tento teror sa mu hnusí. Jedno rozhodnutie preto náš Boh urobil, a to, že dážď zoslal na zem a vody vypustil. 40 dní pršať malo a zem celú zaleje, aby vyčistilo sa všetko, čo hriech rozbije. Muž na celej zemi v Jehovu ešte verí. Noé a rodina jeho s pravým Bohom po zemi chodí. Jeho Boh oslovil a jemu úlohu veľkú nariadil, aby koráv obrovský z dreva a smoly postavil. Nebezpečná úloha to bola, lebo nefelim zabiť ho mohli. No Jehova pomáha, Noé s rodinou do práce sa pohli. Archa buduje sa, drevo pília, smolu varia. Nefelim nevidia to, lebo radosťou z hriechu sa plnia. Toľko lakťov vysoká, toľko široká a dlhá, aby zvierat všetkých mohla prežiť plná. 40 rokov stavali ju, no nikto im nebránil, lebo Jehova ich úsilie a snahu ochránil. Jedno rozhodnutie preto náš Boh urobil, a to, že dážď zoslal na zem a vody vypustil. 40 dní pršať malo a zem celú zaleje, aby vyčistilo sa všetko, čo hriech rozbije. Prišiel deň, keď práca už hotová bola, keď archa zvieratami naplniť sa mala. Keď Noé a rodina jeho v korábe sedela, vtedy Jehova zavrel dvere a voda liať sa začala. Ten príbeh pre nás veľmi šťastne skončil. Zem sa vyčistila a anielský púť skončil. Anieli zbúrení do neba sa zase vrátili, aby poníženiu z neúspechu u Boha čelili. Teraz len ľudia a zvieratá na zemi žijú. Nefelim už nás preto neterorizujú. No nevadí, spôsob urážok sme iní zvolili, preto vieme, že hriechu stále ľudia na zemi čelili. Ubránime sa, alebo podľahneme.